ZAPO. Zábava v podcastoch. www.zabavavpodcastoch.sk. Ešte si ma raz dohodil na firemku pre Fan Rádio, kde si robil. Jasné. A tam jasné. Predo mnou Adela tancovala, neviem čo, bola prekvapená vtedy. Jasné, jasné. A tam bol aj Saifa, aj všetci, áno, a to si pamätám, to som hral. Ja som firemky hrával fest, ja som hrával. No veľa firemiek som hrával, pretože to bol brutálny zdroj obživy, to boli strašné peniaze. Málo ľudí to vedelo hrať, to musel byť si fakt, že komerčný dobrý skiller, pretože tam si končil Metallicou a kokos začínal pomadlý Wham Last Christmas. Išiel si cez Abu, cez 90. 80. roky, Tiesta, všetko možné, takže tam si musel byť proste brutálne vyskillovaný hráč. Ty kokšo, my keď sme sa zoznámili, tak ty si mi dohodil klientov, ktorí boli firemné akcie. Jedna bola Poštová banka a to sme boli v Leviciach v nejakom hoteli dole. Áno, tam bol aj nejaký personál Markízy. Presne. To bola markizácka party, skôr by som a povedal. Potom to bola druhá, to sme boli v nejakom hoteli zase tu v Bratislave. Ty si hrával len elektroniku, áno, a ja som bol komerčný DJ. Áno, áno, áno. A ja som mal všetky tieto oldisky a všetko zjedené a si to pamätám, že som na firemnej akcii hrával a to boli akcie, kde sa dalo vypýtať. To neexistovalo, že bežný komerčný DJ by zarával také peniaze, jak to bolo na firemke, ale to bolo tak, že si hrával, že od 8 do 5 do rana. Ale ty si to vedel dobre mixovať. A? Ja si pamätám, že my sme zopár ich urobili spolu, tá Markizacka, tam istý už bývalý redaktor, sme ho nevedeli vyhnať o 6 ráno z parketu, diktoval nám a potom, čo sme hrali, Daniel Krajcer. Daniel Krajcer, presne, a to bol najväčší partyman. No, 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 a potom sme hrali v River Parku. Áno. Firemku pre, to bola spoločnosť, ktorá má, myslím, automaty, či také niečo, si už presne nepamätám. Mne sa zdá, že mne to, že môj otec pre nich niečo robil a cez neho to nejako išlo. A tam, ja si pamätám, že sme dostali tringelt 40 eur, také paničky prišli a dali nám 40 eur tringelt, chceli niečo zahrať a pána riaditeľa, taký silný chlapík, vynašali dvaja, že ten, ale to bola taká, že rýchla smrť, to bola normálne áno, rýchla smrť. Áno, a to bol ten, čo počúval stále Beatles a chcel Beatles. Toto už neviem presne, ale v tom období ja som si dovolil tak trošku akože neoficiálne remixnúť pesničku od Pala Haberu, ktorá sa volá, že Boli sme raz milovaní. A ja som to tak neoficiálne remixol do takej, že dosť divočiny. A tak to akože nejako chodilo hore-dole. No a pre touto firemkou my sme tam išli, niesol som tam nejakú techniku alebo niečo zapojiť, alebo niečo. A oni tam mali Pala Haberu. A on tam mal skúšku, zvukovku. A zrazu akože som, ja som to nevedel a teraz som zamrzol, jak som ho tam zbadal. A hovorím si, že ma nebude poznať, že akože nerieši on podľa mňa takéto veci. Áno. A zrazu sa zastavil, že... Ty si ten oný, ten DJ, ten Milan Liskuský. A ja, že hej, že áno, áno. A že ty si mi niečo remixoval. A ja teraz som nevedel, či mám súhlasiť, alebo ne, vieš, že teraz čakáš, že dostaneš hneď bombu, alebo čo. A hovorím, že hej. A on, že dobre to bolo, dobre, dobre. A odišiel. Tak som si akože vydýchol, tam to skončilo. Počul som o takej legendárnej story, kedy na jednej firemnej akcii bol taký pán a bol celý v bielom. Proste to... Niekedy proste sa stane, že účinkujúci netrafí outfit a ten toho zjavne netrafil a mal teda gate biele, sako biele, pure 90s jednoducho a viac nakúpil, jak by mal na bare, sa tam stal absolútny bizár, úplne, že nočná mora objednávateľa firmy, ktorá si objedná účinkujúceho a ten sa napije na šrod jak hovno. No a čávo sa napil tak, otočil sa a vzadu z tých bielých gatí mal škrkatko. A už to bolo cítiť, už to bolo vidieť, už to bolo proste zlé. Takže povedali mu, že toto sa tu nepatrí, že toto nie, že toto je hrozné. A čávo v tom bielom sa otočil s tými osratými gaťami a hovorí legendárnu vetu. Majsterko, toto je všetko show. Hral si niekedy videohry? Hrávali sme v rádiu, predstav si, že hráš tú svoju obľúbenú hru a máš pocit, že normálne, že si v tom. A ten zážitok to je, že úplne brutál. Teraz si predstav, že vďaka herným slúchadlám s mikrofónom značky Orava sa to napríklad môže stať realitou.
Aha, že tvoje uši čakajú kryštálovo čisté tóny a masívne basy. Basy hlavne. A toto, ja to ľúbim, keď to basuje trošku. Čiže dokonalý zážitok z hry a k tomu mikrofón s potlačením okolitého šumu. No, ale ja napríklad viem si predstaviť, že slúchadlá, že si napríklad môžeš pripojiť do počítača, do hernej konzoly alebo do herných konzol, ale napríklad aj na mobil, aj na tablet, to je super. Hrať alebo len počúvať hudbu môžeš z ktoréhokoľvek obľúbeného zariadenia. No hlavne sú mimoriadne pohodlné a vďaka nastaviteľnému hlavovému mostu ich prispôsobíš presne na svoju veľkosť. To znamená, že ja nebudem mať až taký problém. A na výber máš aj dve atraktívne farby. S hernými slúchadlami s mikrofónom značky Orava Livebus vyhráš dokonalý zážitok z hry. Stalo sa ti, že si zabudol na booking, na hranie? Nezabudol som na booking. Raz som mal hrať v nejakej dedine. Ale nikto mi nepovedal, že také dediny sú dve na Slovensku. No a najlepšie, keby boli na západe a na východe. No a neboli až tak od seba, ale hodinu a pol boli od seba. Aha. Teraz akože ja som však vždy chodím tak hodinu pred. Prišiel som do tej dediny a volám, že som tu, že kde je klub. On ma navigoval a ja mu hovorím, ale tu nič také není. On mi hovorí, že a kde si, že pri akom okresnom meste, bo niečo také. Jasne. Tak som povedal a on, že to ne, že my sme úplne inde, že to, toto sa volalo nejak, myslím, že Ješkova ves, alebo je, alebo sú také, že Ješkova ves a Ježkova ves, alebo nejak a tak. Ješkové husle. A ja som si toto akože domotal, ale raz som zaspal na hrane, to bolo Nitrianske Rudno a teraz si predstav situáciu. V piatok som hral, myslím, niekde na východe, to bolo aj v lete, čiže mohla to byť kľudne Šírava. A teraz som akože prišiel okolo 6. po obede z tej Šíravy a hovorím si, že však hrám Rudno, to je pri Prievidzi hodina a pol v pohode, takže lahnem si. Lahol som si a zaspal som, že na bomby som zaspal. O jednej som mal hrať, 23.35 som sa prebral, teraz všade tma, vieš, už hovorím, ty kokos, že ja som zaspal. A teraz v tom prvom momente rozmýšľa, že už som hral? A teraz si ty vole, že nehral. Áno, to je ten stav, keď si, že zošrotovaný, unavený a nevieš, no, kde a proste teraz si. Som akože načítal, pozerám 23.35, hovorím, ty vole, to do jednej nedám, že to nemám šancu. Sedel som doma na posteli, holý, vyzlečený, všetko dogabaný, tak volal som Sandejovi, s ktorým som mal hrať, hovorím, Braško, není šanca. A on, že dojdi, že však pôjdeš neskôr. Hovorím, OK, bola to výzva pre mňa, nebudem nič hovoriť, nemôžem. 00:37 som čakal zapojený, že kedy môžem hrať. Ja som zažil tú nočnú moru, že som mal ísť pre headlinerov, a už to môžem povedať, čo vlastne to bola verejne známa vec. Dimitri Vegas, Like Mike. Tí, ktorí nepoznajú, tak len pre vysvetlenie sú dvaja DJ, ktorí sú vlastne tvárami jedného z najväčších elektronických festivalov na svete, volá sa Tomorrowland. A oni v tej dobe ešte neboli tak veľkí, ale už boli v tej našej komunite boli známi. Áno, áno, áno. A ja som bol ten, ktorý ich vyšiel vyzdvihnúť na letisko, oni neprileteli. Oni proste nezjavili sa na letisku a počujem ma, a boli aj fanúšikovia, ktorí ich čakali, lebo sa chceli odfotiť. A boli tam dvaja fanúšikovia. A jeden z tých fanúšikov bol Marko Mazák. Teraz mi to povedal. A oni neprileteli. Tí kokos, prúserné prileteli. Tak si hovoríme, že dobre, a oficiálne to bolo tak, teda prvá vec bolo, že si zabudli občiansky ID, a druhá vec, čo poviem, že bolo neskôr, lebo jeden let bol, tuším, že okolo jednej, a druhý bol okolo 8:30 a stihli by to v pohode. Tak sme im volali, že áno, že oni si zabudli občiansky a nepustili ich, že však večer v pohode. A samozrejme, nikomu sme to nedali vedieť, čak prídu o 8:30, ja v pohode. To v pohode. No a samozrejme, o 8:30 zase neprileteli, lebo boli v zápche, nedostali sa a neprileteli. A teraz, v dobe v roku 2012 alebo 2013, vyfulovaný klub 1500 ľudí čaká na headlinerov z Tomorrowlandu. A teraz, oni neprišli. Prvá vec, oznámiť to majiteľom. Oh. To bolo, že psycho. Poslať, že helikopteru, teda alebo nejaké private jet, samozrejme cena bola 10-12 tisíc, takže euro to vôbec. A tretia vec, kto pôjde pred ľudí povedať, že oni neprišli.
Samozrejme, prišiel to povedať Mike Saxy. A ďalšia vec, ospravedlniť sa, lebo však tam platili veľké vstupné. A kto ide hrať namiesto nich? No a samozrejme, vyšlo, že na mňa. A odohral som to a našťastie veľa dobrých správ, že super, že v pohode. Mne neprišiel na hranie týpek, ktorý sa volá Matt Zo, Angličan. Mm-hmm. Našťastie vtedy som mal tých zahraničných hostí v klube na tej akcii viacej. A on bol taký, akože vtedy mal, mám pocit, 16 rokov alebo nejak tak. Čiže to bol taký, že mladý talent, ale ja som ho registroval, lebo vtedy veľmi, veľmi akože vypúšťal tento chlapec veľké hity. Uh-huh. A on vlastne robí dodnes, ale už aj z tej komunikácie to bol veľmi zvláštny chalanisko. A on mal všetko zaplatené a vlastne on neprišiel, nepriletel. A myslím, že mi povedal, že otec ho nepustil, alebo niečo také. A potom sa mi stalo, že som mal spevačku Jennifer René, ktorú sme ťahali z Ameriky. A ona bola natešená, nadšená, že ide hento, toto, tamto, všetko zaplatené. Vtedy letenka v roku 2009 stala skoro 1000 eur, pre nás to bol šialený peniaz. A ona zmeškala lietadlo. Ja v strese, lebo plný Doppler, vieš, tam tiež vyše 1000 ľudí a že čo teraz? To sa reálne nedalo stihnúť z tej Ameriky. No ale našťastie sme našli nejaký let ešte a ona, samozrejme ona vtedy to bola, ona robila nejakú recepčnú, hej, a naspievala s niekým dve veci a akože to boli dva hity, čiže ona nemala nejaký budget, že by si to ona, alebo management, alebo niečo. No tak sme jej zaplatili ďalších neviem koľko, 1000 eur a teda akože priletela našťastie a aj to stihla, že to vyzeralo, že sa nič nestalo. My sme síce všetci zozeleneli, ale to bol taký happy end celkom, že to dopadlo dobre. Ešte máme jeden cieľ a to si tuším, teda tu si dúfam splníme, pretože máme jednu DJku, ktorá zrovna dnes hrá v Anglicku. Printworks, je to veľký eventový priestor a aby Slovenka hrala v Anglicku pre formáciu drum and bassovú Dimension. Tí, ktorí sú v tom, v tej našej... Samozrejme. Tak to je masaker. Luxus. Ale tí, ktorí nevedia, čomu by som to porovnal, predstavte si, keby sa nejaký náš tenista dostane do US Open a vyhrá to, alebo Sagan vyhrá cyklistiku, alebo Tour de France, tak to je niečo, to je rovnaký úspech. To je rovnaký úspech, takže Paťu Serko by sme chceli pozvať, toto musíme dať, lebo to budú, myslím si, že veľmi zaujímavé témy. Dohodnuté. Vyšli dva dobré podcasty a chcel by som, volá sa jeden, že SAP FM, a tam rozpráva Ego o celom vzniku Kontrafaktu, ale na začiatku, že on chcel byť, a to som nevedel, že chcel byť hokejový hráč. To si chcel byť aj ty. A to som chcel byť aj ja. A oni s Anisom. Anis zhľadal k technu, k DJ-ovi Bossovi, a Bossa poznáš. No jasné, jasné. A že on aj, a je aj také video na YouTube, keď si dáte, že DJ Anis a Boss, tak tuším, že ten klub sa volal 22 v Piešťanoch. A Ego mu povedal, že vykašli sa na techno, že daj sa na rap. A prvý rap, ktorý Ego spravil, bola Ústava Slovenskej republiky. To neviem, či si vedel. Ne. Anis mu dal beat. Takže vypočujte si celý tento príbeh. Ja som ho až tak nepočul do takého detailu. Ja mám s Anisom jednu storku a to bolo, že stretli sme sa po dlhej dobe na Beany v Bratislave. A teraz oni, myslím, mali začať alebo končili, neviem, jednoducho, čupeli sme obidvaja pod stageom a on, ja som vedel, že on, čo on robí v civilnom povolaní, ale zabudol som počas tej dlhšej doby, čo sme sa nevideli a on mi hovorí, že no čo starý, ty ešte furt hráš, ešte ťa to baví. A ja hovorím, že vieš čo, že aj akože áno, že však je to super, že šlape to, že ide to super. A hovorím mu, že a ty čo, že jak? A on, že vieš čo, že chvála Bohu, že hráme tak skoro, lebo ja mám od 6 plnú ambulanciu ľudí. On je kardiolog. Áno. Ale tiež som zažil s Anisom, lebo on nie len, že je teda doktor, ale on aj prednášať chodí normálne, že učí. Áno, to viem, áno, to mi hovoril. On mi hovoril, že tým jeho slovníkom, že práško, že ja som to strašne nacítil a našiel som sa v tom, že najlepšie je, že keď dáme koncert a príde za mnou nejaký fanúšik a je v ambulancii, že úplne, že kokos, že mňa tam vidí, že nie je to oveľa, oveľa, oveľa lepšie. Takže toto je prvý podcast, ktorý si určite vypočuj, samozrejme potom našom.
A potom je druhý podcast, ktorý som, sa mi to celkom páčilo. Chalani z východného Slovenska Asbest a Erik Horváth urobili Biblia House Music. Videl som, áno. A začalo sa to fakt od 80-tych rokov a mali to veľmi pekne spracované, pretože tam mali aj ukážky toho, ako veci zneli v tej dobe. A ja si to normálne, že ak nie ste až taký fanúšikové elektronickej hudby, ale ak máte všeobecne radi hudbu, že in general, tak si to vypočujte a tieto dva podcasty sú akože, ktoré by som odporučil. Fakt veľký zážitok z hudby ti vieme ponúknuť na jednej z našich žúrok, ak to poviem takto skromne. Teraz sú ale žúrky no go. Ale vieme ti posunúť tip na to, ako počúvať hudbu a mať z toho obrovský zážitok. To všetko v tvojej obývačke. Predstav si svoju obľúbenú skladbu s unikátnym praskaním v pozadí, lebo nie nad originál splatne. Značka Orava ti ponúka gramofón s funkciou Bluetooth, dizajnový doplnok, ktorý chceš mať u seba doma. Budeš počúvať fajnovú hudbu a pozerať sa na elegantné tmavé prevedenie s dizajnom dreva. O zvuk tohto tvojho štýlového budúceho člena domácnosti sa vôbec neboj. Nemá totiž vstavané repračiky, ale samostatné bedne. Vďaka Bluetooth si okrem hudby môžeš vypočuť aj svoj obľúbený podcast, napríklad aj ten náš. Navyše, kúpou tohto gramofónu cez e-shop Orava.eu sa automaticky zaradíš do výhry o Android Smart LED TV Orava. Gramofón s funkciou Bluetooth značky Orava znie fakt dobre. Orava.eu.